Vráťme ducha Vianoc do ulic mesta bol názov podujatia, ktoré pre občanov v uplynulých dňoch pripravilo mesto Považská Bystrica. Tak jednak chceme, aby ľudia mali príjemnejšie toto predvianočné obdobie a jednak si myslíme, že do toho centra tí ľudia patria a preto sme sa rozhodli túto akciu tu zorganizovať a preto vlastne chceme aj tie vianočné trhy, ktoré tohto roku budú, viac skoncentrovať do centra mesta, aby tí ľudia sa v tom centre pohybovali, aby toho ducha Vianoc v tom centre trošku cítili. Všetko, čo ľudí spája, je veľmi dôležité a ja som veľmi rád, že vedenie mesta, ale aj so zamestnancami mesta dokázalo pripraviť takúto akciu, ktorá spája ľudské srdcia a vytvára ten radostný pocit očakávania tých vianočných dní. V rámci podujatia bol slávnostne rozsvietený vianočný stromček pred mestským úradom, nechybal kultúrny program, primátorský punč a deti najviac zaujal živý Betlehem. Tak od samého rána sme tu mali návštevy detí, či z materských, či základných škôl. Bolo tu snáď 500 detí a teraz po obede sme pripravili kultúrny program. Dáva sa tu punč, je tu kapustnica, guláš, takže si myslím, že také celkom príjemné popoludne, príjemný podvečer pre našich Považsko-Bystričanov. Finančne táto akcia je nenáročná, povedal by som, že mesto a rozpočet nestala nič. Pretože na túto akciu sa poskladali dobrí ľudia s dobrým úmyslom. Dostali sme 500 jablčok zdarma, dostali sme 500 perníčkov zdarma, tiež boli napečené. Ja sám som včera so synom piekol vyše 100 perníkov, ktoré som doniesol, aby som prispel tejto dobrej nálade. Takisto aj kapustnica je sponzorským darom. Veľmi zložité bolo zabezpečiť živý Betlehem a ovečky, ale aj to sa nám podarilo a sme radi, lebo z rána tu bolo vyše 500 detičiek z celej Považskej, ktorí si pozreli živé ovečky, mali tu súťaže a potom v priestoroch mestského zastupiteľstva sme im púšťali rozprávky. S účasťou občanov na podujatí bolo vedenie mesta spokojné. Som príjemne prekvapený. Je jasné, že a je to cítiť, že ľudia potrebujú si vydýchnuť v týchto časoch a potrebujú nabrať tú radosť a tú sviežosť, ktorá nám odchádza. Keďže sa podujatie vydarilo, pravdepodobne sa akcia bude opakovať aj o rok. Myslím si, že určite, keď bude priestor urobiť niečo pozitívne a dobré pre Považskú Bystricu a pre ľudí, my sa chopíme tej aktivity a určite takéto niečo pre ľudí budeme robiť aj naďalej.